Čaute ľudia, jak si nevidela, asi som spadol z 18 metrov a som tu v ďalšej lokácii, kamo. A idem proti finálnemu bossovi, ktorého porazíte, až keď budete mať 177 000 a ja som nazbieral 196 000, skoro aj 200 000 by som mohol aj dosiahnuť, ale ja teraz idem proti final bossovi, kámo. Takže, yes. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Takže dajte na ňo like a dajte ešte na môj kanál odber, lebo 100 odberateľov bude neskutočné číslo a na toto číslo sa veľmi teším. Takže proste dajte odber a ideme na to. Ja už mám 200 000, tak to je super. OK, môžeme ísť na toho final bossa. Takže ja som si potrénoval ruky, ale nepomáhalo to. Tak, idem, kliky, o nie kliky, ale za 2 sekundy som to stihol. Že som toľko veľa nenabúral. No nenabúral, ale ty kokos, fajne. A 13 000 som vyhral, kámo. Takže takáto cena je perfektne neskutočná. Takže toto bol fight so final bossom. Uvidíme, čo bude v tom. Tu je fantastický world. Počkajte, ja chcem to zaplatiť. Aha, za 36 000, tak nič potom. Takže každopádne dúfam, že som tento... Sorry, sa mi to kuzlagujem. Na minulých videách sa mi to nelagovalo. Takže kým sa vám toto video páčilo s tým final bossom, tak dajte like, odber a zvonček, aby ste neprišli o moje ďalšie videjka, ktoré som ja natočil. Takže uvidíme sa až v ďalšom videu v Paint Simulátore, až keď budem vo Fantasy World. Takže zatiaľ, čau, idem strihať.